Milí priatelia, pokiaľ vidíte toto video, znamená to, že sa mi podarilo zapnúť kameru. Video je venované Tiborovi Liestkovskému, ktorý sa ma pozeptal, či by bolo možné vytvoriť nejaký krátku inštruktáž z prostredia AutoCADu, ktorá sa týka tlača, viac menej úplne bazálnych záležitostí tlačových výstupov v prostredí čistého AutoCADu. Takže. Momentálne sa nachádzam v modelovom priestore. Model, ktorý, ako vidíte, je vizuálne prakticky neohraničený, respektive skoro nekonečný a čarnejší než smrť. V tomto modelovom priestore mám vykreslené nejaké štandardné archeologické záležitosti, pár rezov, pár archeologických situácií a cieľom je vytvoriť z tohto modelového priestoru, kresleného v mierke 1:1, tlačové výstupy. Pre pochopenie tlače v AutoCADe nie sú nutné žiadne nadprirodzené vlastnosti. Jedná sa o veľmi jednoduchú a intuitívnu záležitosť a je nutné de facto pracovať a pochopiť len jeden jediný koncept, a to je koncept záložiek tu v ľavom spodnom rohu. Ako je vidieť, alebo ako som spomínal, sme v modelovom priestore. A tie ďalšie záložky, karty, sú tlačové layouty. Na rozdiel od modelového priestoru sú tie tlačové layouty teda už priestorom ohraničené papierom alebo priestorom, ktorý charakterizuje papier, na ktorý sa bude tlačiť. Tých layoutov môže byť v zásade neobmedzené množstvo, čo je veľká výhoda. A veľká výhoda a vlastne princíp tlače v AutoCADe, že jeden modelový priestor je prezentovaný graficky na rôzne tlačové výstupy o rôznych formátoch, veľkosti papiera, o rôznych hlavičkách a podobne. A podobne. No. Pre samotný layout alebo papierové zobrazenie je najdôležitejší je najdôležitejšou záležitosťou viewport. Je to polygón alebo určitý objekt, na ktorý naklikávam, ktorý sa dá rozumieť alebo chápať ako akési okno alebo kamera do modelového priestoru. Zobrazuje to, čo je v modelovom priestore, takže ohraničuje zobrazenie, ako je vidieť, podľa toho, ako viewport upravujem. Zároveň je možné sa do neho nakliknúť a pracovať s ním ako s oknom do modelového priestoru. Je možné podobne ako v modelovom priestore tam zoomovať, posúvať, dokonca aj natáčať 3D. Ano. A podobne. Viewport má vlastnosti, alebo má niektoré vlastnosti štandardného autokerového objektu. Keď si ho rozkliknem, tak záložka Properties, alebo teda v panelu Properties má charakteristiky tak metrické a nejaké vlastnosti, tak ako má štandardný autokerový objekt. Takže, ešte raz, zopakovanie základného konceptu tlače v AutoCADe. Modelový priestor, kde sa kreslí, modeluje, vytvára realita. A tlačové layouty, čož už sú papierovo rozvrhnuté stránky na samotnú tlač. To je všetko. My si teraz jeden layout v rýchlosti vytvoríme, aby sme si demonstrovali nejaký základný postup v priebehu tlače. Takže, práve tlačítko, kontextová ponuka New Layout. Ten New Layout si nazveme nejako príslušne a vtipne. Tlač Tibor. Samotný viewport, ktorý sa automaticky na tom layoute vytvoril, je možné odmazať a pracovať s čistým papierom. Ja si teraz nastavím zase kontextovou ponukou z pravého tlačítka nejaké vlastnosti a preferencie toho layoutu. Tak, základné okno tlače alebo preferencie layoutu. Tlačový engine, budem tlačiť do PDF-ka, virtuálne formát papiera a štvorka, to je jasné, tlačím z layoutu. Meritko je zábavná záležitosť. Vzhľadom k tomu, že mojou vykreslovacou jednotkou v modelovom priestore sú metre, tak 1 mm
papírového priestoru bude 0,001 základnej výkresovej jednotky. Ergo budem vlastne tlačiť v mierke 1 k 1. Respektíve, stránka je nastavená teraz na tlači 1 k 1. Tlačiť budem v inej mierke a to si tak chvíľku preberieme v akej. Tu sú nejaké prednastavené farebné profily, tlače, landscape, portrét a jasné, OK. Tak, základné charakteristiky layoutu pre tlač mám nastavené. Teraz si na layoute vytvorím viewport. Štandardnými nástrojmi AutoCADu si nakreslím polygon alebo obdĺžnik, ak chcete. Čups, je to vlastne obdĺžnik. Mám uzavretá polyline. Viewport object. Tento object bude viewportom, bude daným viewportom. Jo, viewport 1. Na samotnom papiere si tých viewportov môžem vlastne uvedeným spôsobom nastaviť pomerne veľké množstvo. Si nakreslím nejaký obdĺžnik, viewport object, tak. A v priestore A. Plachty A4 mám teraz nastavené dva viewporty, dva pohľady na identickú modelovú situáciu. No, ja si teda odmažem. V zásade som v rýchlosti a v krátkosti prešiel celý základný koncept tlače, autokrvé tlače. V nejakej záverečnej minútke sa môžeme pozrieť na jemné finesy alebo jemné detaily práce s viewportom. Pokiaľ si ho označím, tak v toolbare Properties je vidieť jeho vlastnosti, patrí do hladiny layout rozvržení a tak dále. Sú nejaké geometrické vlastnosti, viewport je zapnutý, pochopiteľne sa dá vypnúť, neviem síce čomu to slúži, ale vypnúť sa dá. Veľmi dobrou praxou po vytvorení kvalitného layoutu si ho uzamknúť, aby sa nechcenou editáciou nedošlo k nejakej následnej zmene. A hlavne nastavenie merítka, mierky. Ja som nastavoval jednotky, tlačové jednotky toho tlačového výstupu 1 k 1 v tom okne page setup properties. Ovšem, ak chcem tlačiť situáciu v nejakom určitom popisnom dekadickom merítku, tak túto možnosť mám nastavovať, je tu možnosť nastaviť to práve v týchto dialogoch Standard Scale a Custom Scale. Ja si teda nastavím tlač v merítku 1:100, alebo možno bude lepšie 1:50, ne. A bude lepšie, to som si vybral nové správnosť 101:150. Teraz je popísne merítko 1:150, čo sa dá textovou formou uviezť do popisky alebo do razítka tlača. Je to jedna z možností, ako merítko definovať. Ja osobne ovšem uprednostňujem inú variantu, a to používanie grafického merítka. Z toho jednoduchého dôvodu, že grafické merítko po vytlačení nestráca svoju validitu ani v prípade následovného škálovania papiera. Pokiaľ túto situáciu vytlačím na papier s grafickým merítkom, ktokoľvek, kto tú tlač dáva do publikácie a mení jej formát, alebo ju kopíruje povedzme na kopírke a mení jej formát, tak nestráca tú informáciu o merítku, pretože grafické merítko sa pochopiteľne škáluje s celým výkresom. Čož neplatí v prípade popisného merítka, pretože pokiaľ ja tu vrazím popisné merítko, napríklad 1:150, no, 1:150, tak je to síce pekne graficky vyjadrené, ale po zmene veľkosti vytlačeného papiera pochopiteľne stráca akúkoľvek platnosť. Povedzme. Tak. A to by bolo zhruba